Volám sa Atrej, alebo teda Andrej a som tu kvôli tomu, aby som porozprával príbeh, ktorý sa odvíja od toho, že som vyrastal bez svojho otca. Asi pred 5 rokmi zomrela mamina. Moje meno je Shorty, čaute. Chcel by som povedať o svojom detstve, že ako som vyrastal, tiež som to nemal jednoduché. Volám sa Anna a som z Oravy. Zomrel mi ocko, keď som mala 10 rokov vlastne. Volám sa Peťa, pochádzam z Nižného Rušova a v 3 rokoch mi diagnostikovali nádor na mieche. Plásol ma dole na tú dlášku a i hneď po páde, asi takú minútu, kým som sa skoncentroval a zistil, čo sa deje, tak som zrazu si necítil pol tela. Čo je šikana? Je to ubližovanie, určite to forma ubližovania. Aj niekedy možno postoj našich politikov voči našim občanom by sa dal tiež nazvať šikanou, takže určite to všade prítomná záležitosť. Neklamte sami seba, buďte k sebe úprimní. A potom bude všetko skvelé. No.